Čaute priatelia, čaute. Takže sa presúvame na Spiš a zo Spišu potom do Starej Ľubovne. Takže prvé, čo urobíme, vynulujeme na prejazd kilometre, aby sme vedeli. Resetovať celková vzdálenosť, OK. Takže to máme. Dáme si zobrazení, dáme si teploty, otáčky motoru, teplota motorového oleja, chladicíková palivná, hladina paliva, teplota prevodovky, teplota spojky, hydraulický olej, hydrostatický tlak válcu. OK. Tak jedeme na to, kluci. Holky a kluci, ideme do sviet... Ja som nechal čo? Vyklopený rebríček. Ja som iný čávo. Tam je nejaká mačička. Ako som mohol si nevšimnúť, že? Pozerajte tu, jak som tu dal. Na milimetre. Nechytím, snáď sa váži na tom John Deere. No ale nechal som vyklopený rebrík. Takže pohyname sa z dvora hospodárskeho dvoru Gyňov. No a čaká nás 4-5 hodinová cesta. Môj typ je nejakých 120 km. A budem vám tak počas cesty vám také reportáže z cesty dávať. Sem tam sa k niečomu vyjadrím. Mám kopec materiálu natočeného, už nemám ani miesto v počítači na to. Musím kúpiť nejakú pamäťovú väčšiu kartu alebo čo. Lebo masaker, hej. Mám toho strašne veľa, nestíham. Včera som chystal kombajn, ty kokos. Do 12. som tu zase bol, bo som si ešte prebíjal bočnú náhradnú kosu som si komplet prebíjal. Ešte som pozeral oleje. Bedničku som si vyčistil, čo sa týka dvojprstov, žabiek, hej. V kabíne som si trošku popratal, keďže tu mám všetko, čo aj treba a čo netreba. No a pomaly vyrážame. No a chcel som ísť skôr, ale ľahal som si o 1 ráno. Mali sme vyraziť o 3. No ale žiaľ Bohu, moja milovaná dcerka proste potrebovala nespať a chodiť nás pravidelne budiť. Takže som toho veľa nepospal, tak som to natiahol do 4. Takže o 4. pred 4. som vstal. Nejak som sa spamätal, čiže necelý 3-hodinový spánok, priatelia. A to doslova, lebo nás chodila pravidelne budiť. Takže som zvedavý. Takže dneska musím odniesť na Spiš kombajn, donesiem brata naspäť, lebo mi robí doprovod. A celý deň makať. Takže teraz zase bude... Nastal presne ten deň, že budem do 48 hodín. Do 48 hodín som 3 hodiny spal. Čiže pecka. Fakt pecka. Stalo sa mi to asi pred 4 rokmi. Som zvedavý, aký budem rozsekaný. A vyzerá to, že dneska bude brutálne horúco. Lebo je ráno 5 hodín a je vonku už 18 stupňov. Takže masaker. Pozrite, aká tu je krásna kukurička. Takže zatiaľ vás zdravím a ešte dám pár reportov z cesty. Čaute.